Dnes som sa rozhodla zabrdnúť trochu do motoráku. Viete, také tie klasiky. Dlho som nerobila servis. A už od začiatku sa mi nedarilo. Už som tušila, že to dnes bude nadlhšie a zároveň som to mala na mojom voľnobehovom problémovom to-do liste. Poprosím oceniť môj provizorný nástroj na vyťahovanie sviečok, nakoľko s minulou garážou som prišla o veľa vecí a dosť mi toho chýba. V tomto bode som si povedala, že Nojka, asi to bude chcieť trošku hýčkania a opatery, a tak som zbehla nakúpiť diely do LKQ. Kabeláž, cievky, sviečky, teleskopický magnet a nejaké blbosti. Už to šlo o dosť ľahšie. Pri tejto výmene je dobré si zapamätať, ako boli zapojené práve cievky, alebo si spraviť fotku, alebo sa 20 krát presvedčiť na internete, či ste to dobre zapojili. Som zodpovedná, sľubujem. No a pri výmene, kým som sa k nej vôbec dostala, stalo sa mi rovno toto. Kurva. Dnes naozaj nie je môj deň. A keďže to takto dokonalo drží a ani za Boha, ani za národ som to nevedela vyťahnuť, tak som sa rozhodla, že rovno objednám nový konektor a vymením ho na budúce. Cievky teda na teraz ponechám tak, už len nahodiť všetko späť, zároveň aj rozperu, ktorú som ukázala v minulom dieli. A na budúce sa pustíme do inej veci, ktorá by mohla robiť problém s mojím voľnobehom, takže určite nezabudni sledovať.